Na poctivých slovenských farmách si prasiatka žijú spokojný život. Dostávajú celozrnnú stravu zloženú z pšenice, jačmeňa či kukurice a nikam nemusia cestovať, pretože sa narodia a chovajú iba doma na Slovensku. V Lidli nájdete kvalitné a chutné bravčové mäso za cenu, ktorú si môže dovoliť každý. Zo slovenských fariem rovno na váš stôl. Lidl. Správna voľba.